Ako otočiť svoj život zase tým správnym smerom? Čo robiť, keď sa ti zdá, že sa celý život rozpadá a nevieš, kam to vedie? Niekto stráti svoju prácu, kariéru, príde o všetky peniaze, príde o vzťahy, o svoju lásku alebo seba dôveru. Niekto, komu sa rúca život priamo pred očami, nevie, čo bude ďalej. Cíti sa stratený a ako keby nikto nebol naokolo, kto by mu pomohol. No ja ti poviem jedno veľké tajomstvo. Je úplne v poriadku cítiť sa, že pádaš dole. Je úplne v poriadku dokonca aj padnúť. Žijeme v spoločnosti, ktorá nám nahovorila, že my alebo že náš život má byť perfektný po celý čas. Že máme byť bezchybní a cítiť sa stále úžasne. Ale vieš, čo toto robí tvoje mysli, telu a tvoje duši? Keď ti toto nahovoria, tak potom žiješ v obrovskom očakávaní, že budeš niekto, kým naozaj nie si. A to je dôvod, prečo sa cítiš na dne. Snažíš sa byť niekým, kto nie si. Snažiť sa to celé napraviť a vrovnať sa do nejakej škatulky, ktorú ti ukázali. Aj keď sa cítiš na dne, aj keď si myslíš, že všetkému je koniec, tak naozaj tomu tak nie je. Často zabúdame na to, že náš príbeh môžeme začať prepisovať hoci kedy, hoci ktorý čas, aj práve teraz. Si iba v nejakej kapitole v tvojej knihe, v tvojom osobnom životnom príbehu. Povedzme, že si na prvej kapitole a to znamená, že tú kapitolu môžeš kedykoľvek prepísať alebo chvíľku počkať, posnažiť sa a začať písať druhú, začať písať novú, tak ako chceš ty. Uvedom si, že sa to zlepší a že iba v tých najťažších časoch najviac poznávaš seba a posúvaš svoje limity. A ešte si uvedom, aké slova najviac používaš, lebo niekto hovorí napríklad, že môj život je hrozný. Vieš, čo to potom robí tvojmu podvedomiu a tvojmu životu? No potom vedieš hrozný život. A nie je to len taká fráza, aj tvoje každodenné aktivity potom budú hrozné, pretože to hovoríš a čo hovoríš, to platí v tvojom živote. A ak si stále myslíš, že niečo je zničené, stratené, nejde to vrátiť, tak si uvedom, že aj to je iba dočasný stav, ktorý sa zmení.